Vítam vás pri ďalšej časti. Pokračujeme v Miltone, kde máme plniť úlohy. No. Môžeme si dať ukázať toto. Keď nám to neodpísalo, nám to uznalo. Kľúče, schránky, máme všetko, tajná skríž. Máme extra zásoby, keďže sa má horší počasie, máme doniesť ďalšie zásoby. Takže i drevo, i jedlo, to čo sme doteraz nebrali. No, jak nám to pridáva úlohy, trošku potom je to ťažko plánovať, keď sa to stále menia úlohy. Nám to pridá, dobre. Pozrieme si, váha je dobrá. Áno, ich vidím, sú tam vlci. Na tých lúkach sú najmenej dvaja. No. Extrané šaty nepotešia. Máme znova čo šiť. Chcel som sprazrieť tie pálky, či tam niečo nie je, ale jak na potvoru. Á, tu máme šípky. Hlazuje sa nám. Oči tu vrany. Aha, tu. Ja si občas spomeniem z tej úlohy na nejaké veci. Ale... Pierka. Máme ďalší kľúč. Pinásku. No a je nám zima. Trošku ho opoženieme. Tu sa veľmi ísť nedá. Zase by mu to ničilo, povedzme šaty. Takže povedzme, tady je to. Tady by to šlo a trošku reskejšie, lebo tam mu zima. Kalky tam veľmi vidno nebolo. Máme horšiu obťažnosť, takže ideme k tej chatke. Vidíme, ako to tam bude s otváraním dverí. Keď bol príbeh iný, tak v krčahu tam bol nejaký kľúč. Teraz sa ten príbeh zase mení. Sú seníky. Auto. Zad nič. Priehradka. Tiež nič. No. Tam sa... Prechádzajú na mne dvaja vlci. A je mu zima. Takže šipky zbierať nebudem. Sú tu vočie stopy kolo chaty. Nemáme kľúč vraj. Sú nejaké veci. A tu je ešte jeden traktor. Just like the truck. Niečo tu veľmi vrčalo. Ja som čakal, či tu nebude kľúč, ale...
Ideš? Ideš? No, hrajeme sa. Máme sťahové zvery. Možno škaly. Máme háčik. Naučili sme sa robiť pasce na zajace. Teraz sa pozrieme. Takže máme ďalší bezpečnostný kľúč. To je tento, 13. Späť. Informácie o spracovaní zvery. Taký dopis. Ešte raz ukáž. Myslím, že som prehľadol všetko. Vybrať. Späť. Späť. Ukony. Ukony. Späť. Veci. Pasti. Ja? Takže pasti sme sa naučili robiť. Pasti na zajace. Dobre, chyba nám črevo. Drevo by sme mali. A teraz... Holy shit. I could use this. Takže... je nejaký vlk. Rád napáda ľudí. Carterová hydroelektráreň, aha. Takže to bol nejaký kotol. Dodával nejakú energiu. Tu upreceme. No a teraz uvariť. Uvar šípky. Máme jednu kávu. A uvažujeme, čo tu ešte môžeme robiť. Sme pri ohni, hrejme sa. Môžeme nakoniec niekde pasce na zajace, keď chceme viac mesa pre babku. A čo sa týka tých šiat. Nožky mám jeden navyše, ale pravili by sme, čo je najviac zničené. Véčiky. Aha. Thank you.
Oni robia bu-bu-bu a v podstate sa boja. Musíme hlavne dobre zorientovať a povrčia a ujdu, no to je celé. Stopovanie raneného vlka v noci je sranda. Teraz je tu na podiu tma. Má to zelen tu nie je. Spusta potravín. Máme tu drevo.
tieto potraviny preniesieme potom tej bábe. Čoraz viac napadajú vlci, hodil som 3 kamene, takže áno, ja viem, mám dosť potravín. Jeden vlk správne mal niekde to skapať, krvácal, jedného sme poranili. Hľadať aj tých vlkov ešte, ale máme teraz dosť potravín. Poďme odniesť nejaké potraviny a baliť nemáme čo. Ideme robiť potom. Dobrež, vieš to. Z toho zajaca. Pozrieme sa. Tie potvory nám poškodili niečo. Ten kabát. 32 minút. Jeho rukavice. No a teraz jedna tajná skríž. Chytiť králika do pasce. Budeme dať pascu. My sme ju nevláčili. A pasce na zajac. Tam ide vlk. Máte česky. Vytrvalosť, kto to napísal? To muselo byť dnu. Vezni. V podstate sa dostali vonku. Vďaka tej havárii.
mu to vziať. Ale prv ešte. Mám menšiu váhu. There, like you said. And your friend? No sign of her. The tunnel's blocked. Looks like maybe an avalanche. But I think she got through before that happened. If the tunnel was blocked, that's the end for Grandma. So the tunnel is the only way through the mountains? No. Not the only way through. My only way. She was there at the tunnel, at the bus. I'm sure of it. Do you think she passed through the tunnel? I'm not sure. But she was there. She left me a sign. A word. Perseverance. A word from the old days. Why would she write that? She's telling me she won't give up. Or maybe reminding you not to. Why write such a long name, though? It has to mean something more. Why? Because you mean so much to her? Because she wrote it in blood. I seem to recall a town somewhere up north, far. What was it called? That's it. Perseverance Mills. Old logging and mill town used to be an important place. Now it's mostly dead, like that one. Maybe she's pointing you there. Perseverance Mills. How do I get there? By car, before the quakes, when the roads were clear. Looks like I'm on foot. That will be a long road. I'm starting to get pretty worried about my friend. You need to put her to rest. Put her to... I'm not giving up yet. I remember something. A farmhouse. On the other side of town. That night... The memories are confused, but... Somehow, I remember the farmhouse. You'll find a key to a safety deposit box somewhere in there. Go to the bank and bring me the box that matches the key. Then you'll understand what happened to her. Wait. Farm? Bank? What's this have to do with my friend? They left her, didn't they? She needed help, and they let her go. This is how we make it right. I don't understand. In the bank. You'll find the answers. Now go! Mám ísť do banky. Počkaj, ukáž to meso. 12 minút vydržíme.
my mind. It smells like food cooking in here. It's been a while since Greymother had anyone to make meals for. Please, take some soup before you go. Thank you. That's really very kind. Dáme si polievočku. Takže tak výživná ako kilo mesa. Ale meso dáme do tej chladničky. A potom máme ísť do banky. Ďalšie meso. Máme jeden čaj. Aha, dobre. Zdol ten čaj do chladničky, nevadí. Môže byť. Také chladnička. Iba zo 10 kg. Ideme do banky. Náska, kde máme kľúč. Ideme si vlohy. Máme chytiť králikov. Nájde na statku kľúč, že máme ísť na statok.